Chcete vedieť, čo všetko je potrebné k tomu, aby ste mohli dať plech na takýto malý domček? Pozrite si toto video. Domček som si celý podbil takýmto latovaním. Sú to klasické len dosky, ktoré som si nabil až za hranicu toho rámu toho domčeku. Takisto tie laty, tie dosky som musel nabiť aj z tejto strany, ktorej pretrča. Ďalej trebalo si dať kontralaty, čiže to sú tie laty, čo sú v tomto prípade 6x4 alebo 5x3, aké som mal, ktoré sa dali zároveň s hradami. Držia aj fóliu tým pádom. Ďalej som pokračoval s tým, že som si dal strešné laty, na ktoré pôjde plech. Toto je plech od Maslenu, takže tam mi povedali, že musí ísť rozostup vždycky medzi tými latami 35 cm. Na to som si prichystal dve takéto prípravky, kde odtiaľto mám 35, to isté je na druhej, takže sme boli dvaja, aby nám to sa pekne dalo nastaviť a latu si prichytiť. No a potom samotný plech. Táto strecha má 6,60 m, takže najprv som si spravil tieto krájové. Tie mi vyšli z takých jeden aj volačo časti. Tie som si tam poprichytával, vrch som si spravil tak, aby mi tam nezatekala voda v tom špici. No a potom sme začali ukladať ten plech. No, tým, že Maslen to nakrája presne na tú dĺžku, ako potrebujem, takže nič netrebalo upravovať, len sa šrobovali. A ako sme robili, tak sme na každej strane vždy si spravili dva plechy, dali hrebenáč, zase dva plechy, zase hrebenáč, až takto nakoniec, až posledné som dával z rebríka opretého o špic. Tom som ofolioval klasickou tou fóliou, čo sa dáva aj na strechu. Poprelepoval som, kde sú spoje. Tuto dole mám takýto odskok, ktorý tam bude ešte na obklad. Takže teraz je to v podstate pripravené na obklad. No a vo vnútri si to teraz chystám na rošt, taký ako je v tejto saunovej časti, bude pokračovať ďalej aj do tejto hlavnej. Tu už je nachystaná priečka na saunu. Takisto sú doplnené klieštiny, keďže už sme robili strechu, aby sa nám to nerozišlo. No a idem sa pustiť do vatovania.